Takže keby sme mali vybrať nejaké dôležité funkcie, takú najdôležitejšiu funkciu v novom Office 2016, ktorá by to bola? Z môjho praktického pohľadu to moderné prílohy. Moderné prílohy jednoduchým spôsobom na jeden klik prikladám dokument do e-mailu a súčasne neprikladám ho natvrdo, čiže ako hotový dokument, ale prikladám ho, môžem ho priložiť ako link na, povedzme, OneDrive alebo OneDrive for Business. Čiže zásadným spôsobom zjednodušujem moju prácu, moju komunikáciu s partnermi. Dneska ľudia spolupracujú, často teraz spolupracujú, napríklad na jednom dokumente podporuje to nový Office? Samozrejme. Pekná nová funkcia je spoločné editovanie jedného dokumentu. Doteraz to bolo bežné. Najprv som si editoval ja dokument, potom môj partner, môj kolega. Dneska dokážeme obidvaja kolegovia súčasne pracovať na jednom dokumente. Veľmi pekná funkcia, integrovaný Skype priamo do prostredia Wordu, alebo Excel, alebo PowerPointu. A vlastne okrem toho, že vpisujem do dokumentu, viem vytvárať, alebo viem vykonávať konferenčný hovor, alebo minimálne hovor medzi týmito dvoma stranami, alebo si písať chatom a tým pádom ľudia dokážu oveľa rýchlejšie a efektívnejšie spracovať zmeny do dokumentov. Sú nejaké zmeny aj v Exceli napríklad? Do Excelu pribudli nové funkcionality. V korporátnom svete ľudia radi privítajú určite integráciu s produktami SAP. V bežnom živote sú to nové grafy, ale napríklad aj veľmi pekná je funkcia Tell Me. Ľudia, ktorí doteraz bojovali s tým, že nevedeli nájsť nejakú funkciu, zadám príkaz, povedzme kontingenčná tabulka a vlastne v search mi vyhľadá, alebo teda vyhľadávací engine mi vyhľadá kontingenčnú tabulku, ktorú potom môžem priamo kliknúť a spúšťa sa mi report. Tento nástroj Tell Me ale funguje celým Officeom. Tell Me nájdete vo všetkých produktoch, to znamená Word, Excel, PowerPoint. Ako je to s licencovaním? To znamená, ako sa predáva, ako sa bude predávať nový Office? Licenčne sa zásadným spôsobom nič nemení. Najväčšiu výhodu budú mať užívatelia, ktorí využívajú služby Office 365, kde automaticky prebieha update z verzie 2013 na 2016. To je aj naša garancia pre používateľov týchto služieb, že keď dneska som si kúpil Office vo verzii 2013, pri tomto predplatnom mám garanciu na ďalší upgrade, rozumej, Office 2016. Potom samozrejme existujú možnosti pre organizácie, ktoré sa zásadným spôsobom nemenia, volume licensing a tak ďalej. A v, povedzme, takomto svete napomedzi, čiže medzi súkromným životom a prácou, malé firmy, SROčky, živnosti a tak ďalej, tak stále je to priestor kupovať si aj krabičkové verzie, to znamená normálne cez maloobchodnú sieť napríklad. Keby ste nám ešte povedali o tom, ako je to s ochranou dokumentov, to znamená, mám nejaký USB kľúč, na to mám dokument a ten stratím, je možné nejakým spôsobom ochrániť tento dokument pred zneužitím? Pri vývoji nových produktov Office 2016 sa dbalo do veľkej miery na bezpečnosť. Samozrejme, tá bezpečnosť je naviazaná na ďalšie služby, ktoré zákazník si môže zakúpiť od spoločnosti Microsoft a môžeme ísť až do takého extrému, že predstavte situáciu, že máte interný dokument, ktorý bol nahratý vo firme, nejakým spôsobom ste si uložili na pamäťový kľúč stratíte, bez ohľadu na tom, že kto ten dokument nájde, pamäťový kľúč zastrčí do svojho počítača, ale dokument neprečíta, lebo dokument je chránený iba na organizáciu, v ktorej bol vzniknutý. Samozrejme je to nadstavenie, je to vec administratorov a ľudí, ktorí zabezpečujú bezpečnosť v organizácii a bezpečnosť komunikácie, aby tieto nastavenia potom využívali. Ja pracujem s 2016 už pol roka, čiže som si vychytal aj prvé tzv. Previews, čiže prvé verzie. Prakticky nezistil som zásadný rozdiel vo funkcionalite voči verzii 2013, ktoré by ma nejakým spôsobom obmedzovali. Práve naopak, veľmi rýchlo som si zvykol na funkcie ako Modern Attachments, alebo Tell Me, alebo nové grafy, s ktorými dneska už aktívne pracujem.